Čaute, vážení športoví priatelia, toto je Just Gym a ja som Marek a spolu s mojimi priateľmi, takisto trénermi, sa vám pokúsime v tejto sérii zodpovedať všetky vaše otázky, čo sa týka formovania tela, budovania svalov, ale aj všeobecne, čo sa týka kondície alebo zdravého životného štýlu. Máte sa na čo tešiť. Hypertrofia, slovo, ktoré vzbudzuje obrovský záujem v kruhoch blízkych budovaniu tela. O raste svalovej hmoty ešte pred pár rokmi kolovalo veľa mýtov alebo viac mýtov ako pravd. Vo vedeckých kruhoch bola táto téma skôr okrajovou záležitosťou. Na prístup ku tým relevantným informáciám bol mierne povedané ťažký. Našťastie dnes je všetko inak a máme oveľa viac informácií a my si teraz povieme, ako to s tým svalovým rastom vlastne je. Vysvetlíme si, čo sa vlastne deje s telom po tréningu, prečo vlastne svaly bolia po tréningu a prečo a ako vlastne svaly rastú. Prečo sú vlastne svaly niekedy napumpované a plné a inokedy ako keby vyžmykané bez energie a bez života. Svaly sú orgány, pomocou ktorých ovlivňujeme úplne opačné pohlavie. Sval je ale tiež kontrakcieschopný orgán, ktorý má svoju jasne určenú funkciu a presne definovanú štruktúru. Predmetom nášho zamerania budú tzv. Prieštípruhované svaly, ináč povedané kostrové svalstvo. Okrem tohto typu totiž poznáme ešte tzv. Hladké svalstvo a takisto srdcový sval, tzv. myokard. Svaly sú anatomicky usporiadané tak, aby to vyzeralo dobre na pódiu, na kúpalisku aj v spálni. Taktiež tak, aby spĺňali funkcie, na ktoré sú vytvorené. Najmenšou a základnou funkčnou jednotkou svalu sú myofibrily, ktoré sú zložené z aktínu a myozínu. Aktín a myozín sú teda našim hlavným cieľom a musíme trénovať tak, aby sme čo najviac zvýšili koncentráciu aktínu a myozínu vo svaloch. Svalové bunky alebo svalové vlákna sú základnou štruktúrálnou jednotkou svalu. Každá svalová bunka je vyplnená myofibrilami, obsahuje ale aj ďalšie komponenty. Pre proces proteosyntézy, ktorá je jedným z hlavných predpokladov rastu svalov, je nevyhnutná prítomnosť jadra svalovej bunky. Svalové bunky, ako jediné bunky v tele, obsahujú niekoľko jadier, čo je pre proces hypertrofie nesmierne dôležitý údaj. Práve to jadro je to hardcore. Svalové bunky sú organizované do väčších celkov, ktoré nazývame svalové zväzky alebo svalové snopce. Viacero svalových zväzkov vytvára konkrétny sval, ktorého funkciu v konkrétnej časti tela podmienuje jeho začiatok a koniec, a to sú tzv. Úpony svalov. Keď si ako príklad vezmeme biceps, je dvojhlavý sval paže, tak tento má dve hlavy. A pri svaloch platí, že čím viac hlav, tým viac svalov. Funkciou bicepsu je dvíhať predlaktie v predozadnom smere, čiže flektovať hornú končatinu. Túto funkciu umožňujú svalové vlákna a ich schopnosť kontrahovať sa. Ak hovoríme o svalovom raste, musíme spomenúť aj proteosyntézu. Ale o tom až na budúce. Sledujte nás. Odoberajte nás. Lajkujte nás. Tešíme sa na vás.